Milé detičky, ďalšia pekná bajka, ktorá sa volá Skala a myš. Kedysi dávno, pradávno sa rozprávali spolu skala s myškou. A ako to tak býva, skúšali sa prekričať, ktorá z nich je múdrejšia a ktorá z nich má väčšiu cenu. Skala vraví myške: ty si také moje malé božiatko, taká malá myška, nesiahaš mi ani po pety. Na môj vrchol nedovidíš, lebo je vysoko v oblakoch. Zdravia ho len vtáci a slniečko chodí za mnou večer spať. Vietor mi tam hore vždy zakýva, dá mi dobrú noc a dotkne sa mojej tváre. No, myška sa nedala. Samozrejme viem, že som maličká. Vidím vlastne toho málo zo sveta. Vidím trsy trávy a ty ich ale z tej výšky neuvidíš. Nikdy nebudeš taká maličká, mršná a svižná, ako som ja. No, skale sa to nepáčilo a vraví jej: ale aj byť veľkým je krásne a zaujímavé. Orol a iné vtáky si na mne robia hniezdo. A vlastne okolo mňa krúžia oblaky, keď idú. A vidím aj kvapky dažďa. A to tiež nevidí každý. Áno, máš pravdu, ale nemôžeš mne, malej myške, ani rozkázať, ani zakázať, aby som nespravila niekoľko dier dole pod tebou. No a vtedy si skala uvedomila, že myška má pravdu. A aké z toho plynie ponaučenie? Milé detičky, každý má svoju hodnotu a svoju cenu.